Obezita nie je hanba, je to legit zdravotný problém. Je to chronická vec, čo spolu s nadváhou môže priviesť kopu ďalších vážnych issues. Hlavný dôvod? Jednoduchá matika. Ak príjmeš viac energie, čiže jedla, než dokážeš spáliť, to znamená viac gaučingu a graningu, prebytok sa uloží ako tuk. Aj keď sú toto najčastejšie príčiny obezity, nie všetko môžeš kontrolovať. Dedičnosť, psychické zdravie a niektoré lieky hrajú tiež veľkú rolu. Takže nevždy ide len o to, koľko toho zješ a ako sa hýbeš, ale aj o veci mimo tvoj dosah. Povedzme si o rizikách. Obezita zvyšuje riziko vysokého krvného tlaku, cukrovky, diabetu druhého typu, chorôb dýchacích orgánov, kĺbových chorôb, chorôb žlčníka, ale aj riziko mozgovej mŕtvice, rakoviny až 13 zhubných nádorov a duševných chorôb, akým sú depresia alebo úzkosť a dokonca predčasnú smrť. Pacienti s obezitou môžu mať dokonca horší priebeh infekčných chorôb, akým sú napríklad chrípka alebo koronavírusmi spôsobená choroba COVID-19. Určite vieš, že je lepšie tomu predchádzať. Základ je zdravý lifestyle, normálna strava a pohyb. Žiadne crazy diety, detox alebo zázračné super potraviny. Najlepšie je skočiť za profíkom, ktorý ti spraví plán na mieru. Lebo hej, zdravie je naozaj dôležité a je to niečo, čo patrí do rúk odborníkovi. Možno to bude dlhá cesta, ale worth it. A hlavne, nikdy nesúď alebo si nerob srandu z niekoho, kto má obezitu. Často bojujú s vecami, ktoré nevidíš.